Čaute ľudia, moje meno je Lipo the Killer a práve som chorý, môžete počuť aj na hlase, ale potrebujem od vás pomoc, od vás fanúšikov, že mám problém so Steamom a potrebujem ho vyriešiť, čekujte to, kliknem na ňo. A mám tu ako čiernotu, vidíte to? A ja teraz neviem, čo mám robiť, mám tu už dlhšie takto a chcem si, čo ja viem, pridať peniaze na Steam a nejde to proste. Nič nejde proste, hovorím vám. Už som skúšal všetko. Iba zobraziť knihovnu hier, iba toto mi ide, ale ostatné nie. Som to skúšal aj cez Big Picture, ale nešlo. A keď si tam zobraziť profil, vidíte, tuto nič nefunguje. Nefunguje nič, alebo to nie. A proste hovorím, nič nejde vôbec, túto čiernu obrazovku mám, prosím vás, poradte mi, pomôžte mi s tým a tak. No, tak píšte do komentu, aké určite mi nejaké pomôžte, budem veľmi rád a to by bolo asi všetko. Majte sa krásne, čaute.